Takže čaute, zdravím vás pri našom treťom let's play hry Tanky Online. Kúpil som si nový skin a ešte čo som si kúpil. Dielo to už som mal, ale nedal som si ho teraz. Dal som si ho teraz na jednu mapu. Teraz by mi chcel mal. Počkajte. Malo ísť. Takže už mám ďalší level, ako ste si mohli všimnúť. A nič akože nové tu nemám, len na toto dielo som vybral skin. To asi iba včera alebo dneska, také by teraz. Dneska ideme natáčať ešte oveľa viac hier. No, neviem. Takže Minecraft tam bude za dneska nám pribudol ty kokos, možno, že som teraz v tom základám, ale deň som to nie. Ty kokos, akože toľko rám vydržal? Toto som veľmi nepomohol. Ty pitvoro. Taký perverzák, nechcete vie prečo. Ideme hrať dneska Minecraft. Rýchlo. Dobre, to jedno sa to máme presne. Mám už držať. Takže vezmem to proste. To, ako sa som mali všimnúť, nemal som čo poraziť, ale skúsil som to. To je na tom diele blbé, že strašne dlho prebíja. To sa teda prebíja, všimnite si, poďte sa podľa. Dostane dvakrát s tým dvojstranným dielom trafiť. A že ešte chcel som vám povedať, že teraz som sa už v tomto zlepšil, keď som si to kus teraz zahral. Bol by som rád, keďže pri tomto dáte aspoň zo pár lajkov. A dneska na YouTube kanál nám pribudol odber. A takí chlapci, ktorí sme písali, čo nemali ani upravené video, ani nič, nám napísali, že v pohode. Bolo to video upravené všetko, čo oni nemajú ani upravené. Potom natočili taký challenge so slanou vodou, takže nechápem. Možno s tým budeme spolupracovať, som vám zabudol povedať. Budeme s tým možno natáčať let's play, ale trošku nie, že ma to nahnevalo, ale napíšu v pohode, my im tam dáme like a oni v pohode. Dobre, akože normálnemu videu, čo ako sa dokument, keď už natáča, tak to zrovna napíše nášmu dobrému celkom. Neviem, že najlepšie, plno lepší môže byť. Ale že dobré bolo, lebo sa aj upravil to video, aj pridal tie pesničky, aj dal do HD kvality, všetko. Čiže to prvé asi bol v HD kvalite. Takže neviem prečo dať ako málo tu je týchto čurinkov, takže idem zobrať túto blbosť zatiaľ. priblížime.
Jaký frajer, že to stojí cez most. Vidíte to prebiehaní? Ale dal som, to je hlavné. Mňa si chcel tiež taký. Jak som bol dal taký. Dal prosto. Ale nevadí, ja som si tiež dal. Takže začíname s týmto novým levelom. Zase natáčal som si od druhého. Dneska pôjde Minecraft ešte na YouTube. Toto teraz vyrendujem. Pridám to na blbosti a... Tak to mi vykrál, tak mohlo byť, takto si našel, príde druhý, bum, druhý. Vlastne to dalo si za spoluprácu. Takže ideme ďalej. Počkať, toto by sa mi malo na... Nie, počkajte, dlho som to chcel. Tak. Dobre, sám som zabil. To je hlavné, že ma nikto nezabil. To je to najlepšie. Nikto. Dobre, ešte dvakrát. Neviem, nedá sa to úplne tak celkom. Opla. Dobre. V takéto netradičnej polohe sa s vami rozlúčujem. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, zdá na sociálnych sieťach a čaute.